Nie, nepredávame Levický hrad, hoci dom, ktorý ponúkame, je od neho naskok a má tiež svoju históriu. Len pár minút od centra mesta, v tichej ulici, stojí viac než storočný dom, ktorý čaká na nových majiteľov s citom pre krásu starého. Nie je to moderná novostavba bez duše. Tento dom si nesie storočný príbeh, zapísaný v každej stene a každom detaile. Čaká na nových majiteľov, ktorí vidia krásu tam, kde iní vidia prácu a ktorí dokážu v starých múroch objaviť čaro minulosti. 4 metre vysoké stropy, veľké okná smerujúce do zelenej záhrady a prítomnosť vlastnej studne dodávajú priestoru osobitú atmosféru. Na pozemku s rozlohou 800 metrov štvorcových môžete vytvoriť miesto, ktoré bude vaším súkromným útočiskom. Nie je to dom pre každého. Je to výzva, ale pre tých, ktorí dokážu v starých múroch vidieť budúcnosť a v histórii objaviť čaro, môže byť tento dom splneným snom.